Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu a dnešné videjko je, že deň v mojom živote. Točím až teraz pri odchode z domu, lebo som teraz niekrát nemyslela na to, že by som natáčala video a napadlo ma to teraz pri odchode. Takže momentálne sú 4 hodiny ráno. Dneska idem prvýkrát do školy. Je sobota. A idem zároveň aj na kontrolu a na lekciu po zingu, takže som zvedavá, čo na kontrole sa dozviem. Budem vám asi dávať updaty z vlaku, lebo idem teraz že autom do Trenčína a z Trenčína vlakom do Nitry. Školu mám od 8:30 do 13:30. Nitra budem na 6, ale fitko otvára až o 7, takže sa budem prechádzať po Nitre. Takže asi budem tam niečo točiť. A vidíme sa teda neskôr. Už som v Trenčine, je 4:25. Aha, vlak mi ide až 4:40, takže teraz sedím v aute. Sedím v aute a asi si vlastne takto položím. No, sedím tu. Ešte 14 minút budem čakať, kým mi pôjde vlak. Ale tak stále lepšie, keby nestíham, čo je na moje pomery úplne normálna záležitosť. Idem na lačno, lebo sa strašne bojím, čo mi povie. A úprimne, neviem, asi som sa ani nečudovala, keby mi povie, že na prvú súťaž nejdem, lebo sa na to ani poriadne necítim, čo sa týka formy. Dobre, je to až za mesiac, ale necítim sa, že absolútne vôbec pripravená. Proste posledné 2 týždne som zaliatá, váha sa drží hore, proste neklesá a teraz mi dal vlastne nové vlny. Dal mi, že 100, 50 a 0. Takže dúfam, že táto vlna ma stiahne. Samozrejme, že musím to dodržiavať, lebo inak proste to fungovať nebude. A včera som si nachystala jedlo na tak cca do útorka, lebo viac som nemala potrebných vecí na to. A bojím sa, no, že akože čo mi povie, lebo proste tá váha sa nedrží hore len tak. Ono to môže byť aj stresom, vodou a takéto, ale ja neviem, podľa mňa proste tá forma sa si zasekla a nechce sa to hýbať, proste, že keď nemám v pohode tú hlavu, tak ani to telo nechce poslúchať a snažím sa proste hodiť do kľudu, fakt, že každý deň. Ale proste nedarí sa mi to, že hodiť sa do kľudu. Niektoré dni sú fakt, že také, že som v tom kľude, že OK, ale väčšina dní momentálne sú fakt, že akože ťažké. A je pravda proste, že toto nie je pre každého. Mňa tá príprava celkovo bavila, len ja som proste strašne vysadená na jedlo a ja milujem proste skúšať recepty a mať normálne stravu. Akože vážiť si, áno, ale chápeme sa proste. Takže to mi chýba, že napríklad ani ovocie nemôžem, ani nič. No akože keď si ho tam obchám nejakým štýlom, tak môžem, ale väčšinou nie. Takže strašne mi chýba normálna strava. Aj keď niekedy som taká, že proste kotič a mäso je jediné, čo potrebujem, tak chutí mi to. Nejdem klamať, fakt, že chutí mi to moc, ale chýbajú mi určité veci proste na jedenie, ktoré by som fakt, že v tom jedálničku mať chcela a momentálne ich mať nemôžem. Alebo proste mám toho jedla celkovo na celý deň málo.
Takže to je jedna veľká nevýhoda momentálne, ktorú vnímam asi tak, že najviac, čo sa týka prípravy. No a ďalšia vec je proste to, že jak sa ti proste zastavia tie výsledky, jak sa ti to telo zastaví, tak proste necítiš sa dobre proste a ja chápem, že akože tá prvá príprava je úplne najťažšia, lebo ty potrebuješ vybudovať ten základ a ja som mala strašne veľa tuku na sebe a myslím si, že aj stále mám. To je ten problém. Že sa cítim stále taká tuková. Takže uvidíme proste, čo mi povie, lebo mám z toho stresy akože brutálne. Proste tvrdšia strava podľa mňa určite zaistí lepšie výsledky. Len ma musí tá hlava pustiť. To je najdôležitejšie, takže sa snažím sa fakt dať do klubu. Včera som si dala, že totálny reset, že ja som fakt skoro celý deň prespala. Nech si, že totálne, že oddychnem. Som zvedavá aj na tú školu, že čo to bude. Lebo nešlo mi sa prihlásiť na rozvrhy, tak tam proste iba, že idem. Takže uvidíme. Dneska mi to vyšlo iba na 3 jedlá. Zobrala som si jedno so sebou. A to je, že kuracie mäso z cottage a trošku horčice. Tak to mi to vyšlo. To ľúbim moc. A toho mäsa je veľa. 400 gramov, takže to je úplne že super. A bola som si na pumpe. Bola som si na pumpe kúpiť vodu a mali tam normálne, že čerstvé, sladké pečivo. Takto som sa musela držať, aby som si to pečivko proste nekúpila. Čiže fakt, že to tam vyvoniavalo a hrúza des proste. Fakt, že by som si to moc dala. Takže dúfam, že toto moje obmedzovanie nebude k ničomu. A dúfam, že sa proste to moje telo už rozhýbe konečne a že mi tréner povie iba dobré správy. No, 4:33. Poďme si už asi radšej pre istotu sadnúť na tú stanicu, keby náhodou. A vidíme sa asi až v Nitre. Možno vo vlaku, keď tam nebude veľa ľudí. Ale to neviem, uvidíme. A vidíme sa v Nitre. Už som v Nitre a zistila som, že moja fakulta je proste, že 10 minút pešo od stanice, takže tu teraz proste prechádzam po Nitre. Mám čas proste ešte 40 minút a neviem absolútne vôbec, že čo budem teraz tých 40 minút akože robiť. A neviem, no budem sa prechádzať, nazbieram nejaké kroky, nech spávam nejaké kalórie a idem nájsť nejaký bankomat, nech si vyberám peniaze na vstup do fitka. A neviem, no, aspoň spálim nejaké kalórie. Ale som rada, že tu mám taký kúsok, lebo končím školu, že je 13:30 a ide mi vlak, že o 2:00, takže to budem stíhať úplne, že super. A akurát nemám, proste chodím kade tade, obchádzam, dúfam, že sa tu hlavne nestratím, ale asi nie, však ja už tu mám čosi odchodené, takže pochybujem, no. Akože najradšej by som išla do nejakého obchodu si čosi kúpiť jesť, ale nejdem. A je mi brutálna zima na ruky, na dlane. Mala som si dobré rukavice, takže to ukončím, lebo fakt mrznem a dám si ruky do vačkov. Chádzam tu po nejakom parku a normálne tu behali zajkovia. Úplne zlaté proste a úplne, najskôr som videla iba jedného a tam sa rozbehol desi preč
a tým smerom, jak ja som sa prechádzala, tak zrazu boli dvaja a naháňali sa, bože, to bolo úplne zlaté. Úplne pekné, strašne sa mi tu ľúbi. Aj východ slnka, aj všetko. Len neviem, kade by som sa ešte ďalej prechádzala. Nevadí, uvidíme, kam ma nohy zavedú. Ale úplne zlaté to bolo, proste krásna moc. Strašne sa mi páči takáto ranná prechádzka a rozmýšľam, že keď budem mať čas, akože keď nebudem chodiť na ranu, takže budem vstávať, ja neviem, okolo nejakej 5. 6. a budem chodiť takto na prechádzku aspoň na hodinku, lebo podľa mňa je to super. A neviem, dúfam, že so mnou pôjde aj Filip, keď bude môcť, lebo páči sa mi to. Je to také na prečistenie hlavy a je to taký oddych. Ale akože mám fakt, že ťažký ruksak, lebo tam mám aj plavky, aj topánky, jedlo, notebook, zošit, takže je to taká záťaž celkom. Ale určite by som chcela chodiť na takéto prechádzky, lebo páči sa mi to. Takto sa prechádzať aspoň hodinku, nejaké kalórie spáliť a tak. Je to fajn, páči sa mi to. Ale asi by som išla do prírody určite radšej. Nie takto, že popri ceste hlavnej, ale tak je to podľa mňa super. Som doma a teraz sme na ceste do fitka. Dneska mám, že predné stehná a potom kardio. Kontrola dopadla, že úplne že úžasne. Dostala som refit na 200 sacharidov bez počítania cukrov, takže som z toho úplne šťastná, dám si ovocie. A škola super. Úplne to bolo v pohodičke, skončili sme dokonca, že o 1,5 hodiny skôr, lebo sme písali nejakú esej a že ten, kto ju proste dopíše, tak môže ísť domov. Akože však neponáhľala som sa, len som sa proste rozbehla a rozpísala. Tak som to stihla, takže skôr dopísať. A super, akože fakt, že super veci, že riešili sme tam proste celú hodinu jednu tému a bolo to fajn, páčilo sa mi to, takže super. Takže ideme teraz do fitka a potom pôjdeme do obchodov a pôjdem si kúpiť ovocie. Už som doma z fitka a robím Filipovi na zajtra smotanovú tortu. Toto je vyšľahaná smotana s práškovým cukrom. Takto piškotky, broskyne. Mám takéto ružové ozdobky na vrch, srdiečkové a sviečky. Takže toto video určite vydám až potom, ako to spravím, ale potom ako to uvidí, ale tak to bude že zajtra. Takže sa fakt teším, ja dúfam, že mu to bude chutiť, lebo on nie je moc, že milovník sladkého. A toto je, že dosť sladké, ale to je proste moja srdcovka a dúfam, že mu to bude chutiť fakt. A to je asi všetko, už asi točiť nebudem, lebo som fakt, že úplne, že vybavená. Takže to bolo k dnešnému videu všetko a dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nechajte like, komentár, odber a vidíme sa pri ďalšom videu.